Vítajte v Prešove, hlási sa Slovenská futsalová extraliga, 13. kolo najvyššej slovenskej súťaže. O malú chvíľu budeme sledovať priamy súboj medzi druhým a tretím celkom tabulky, čiže FK Prešov a Akro Spinerola. Sasak. Beliš. Sasak. Gól! 17. minúta, konečne otvárací gól zo strany domáceho celku. V tomto prípade domáci. Martin Bill. No, potom pochopiteľne nasledovala pauza. Na milimetre presne zakončil pred malou chvíľou Marek Mikulišin. 22. minúta. Serbin si stiahoval loptu z pravej nohy na ľavú, ale nakoniec sa ani k strele nedostal. Zdráhal. Loptu s Adámkom, Adámek, tak nie, Mikulišin dáva druhý gól, hostí to všetko v 35. minúte. Tak, pokračuje v hre, teraz pri lopte, petička na Hájeka, gól. 1-3. Lipka, Hernández, ten nebol dlho na ihrisku. Sasák. Prusák, príležitosť, gól! Maroš Sasák dáva svoj druhý gól v dnešnom zápase, 37. minúta. Lipka už bol na chvíľu z brány, Prešovčania boli šiesti. Out. Teraz Lipka. Mohli si, teraz sa pozeráme na brankára Lipku. Namiesto neho Kuhajdík ako piatý hráč v prešovskom drese na ihrisko, príležitosť, gól! Peter Serbin, 39. minúta. Ešte Rudo Beliš, nie je to gól. 3 sekundy do konca zápasu. Repaje v bránke. Takže blesková rozohrávka rového kopu. Tak nie. Ešte 2 sekundy. Autové vhadzovanie. Nie je to gól. Máme tu záver zápasu, ktorý sa skončil výsledkom 3-3. Domáci viedli 1-0, prehrávali 1-3, dokázali vyrovnať na 3-3. Góly Sasa 2-1 Serbin na strane hostí, tiež jeden dvojgólový strelec. Tým bol Marek Mikulišin a rovnako sa trafil do čierneho aj Tomáš Hájek. Takže Prešov, Pinerová, Bratislava 3-3. Želám vám všetkým ešte príjemný zvyšok dnešného dňa, príjemný víkend, odskočte si niekde na lyžovačku, no a pri ďalšom priamom prenose z niektorého zo športových podujatí na TV7. Teším sa na vás, dovidenia, dobrú noc.